Začínali ako študentskí redaktori na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Neskôr sa z tohto študentského časopisu presunuli niekam inam, pretože ich zaujímali kontroverznejšie a ťažšie témy a hľadali odpovede na otázky, ktoré často si iba myslíme a chceme počuť. Vypočujte si príbehy dvoch printových redaktorov v najnovšej časti kultúrnej mozaiky. Moje meno je Pavel Bielik a som doktorant na Fakulte masmediálnej komunikácie v Trnave a externý redaktor denníka N. No ja to mám podobné, lebo sme kolegovia na dennom doktorantskom štúdiu, takže to máme spoločné a máme spoločnú aj prácu, to, tú prácu v denníku N a ja som ešte popri tom aj PR manažer strediska kultúry v Bratislave v Novom meste. Čo robí dobrý rozhovor dobrým rozhovorom? No v prvom rade dobrý rozhovor, musí mať ešte lepšiu prípravu. Takže pre mňa je základ dobrého rozhovoru dobrá a dlhá príprava. Pre mňa musí mať dobrý rozhovor záujem toho, čo ten rozhovor robí. Čiže my si vždy vyberáme témy, ktoré nás zaujímajú, ktoré chceme robiť, ľudia, ktorých chceme stretnúť, s ktorými sa chceme rozprávať. A ak to tak nie je, tak je to podľa mňa v tom rozhovore cítiť z toho respondenta, je cítiť, že sa pýtate silné otázky že to nie je také spontánne, ako by to malo byť. Takže pre mňa je dobrý rozhovor vtedy, ak sa s tým človekom naozaj chcete rozprávať o tom, čo vás zaujíma. Uh -huh. Lebo respondent vie veľmi často vycitiť, ak ten rozhovor je sílený, ak tie otázky dávate len také prvoplánové. Teda, ak naozaj cíti, že ste sa na to pripravili, tak vtedy aj on sa snaží zo seba vyťažiť viac. S kým ste viedli najzaujímavejší rozhovor? Moja osobná skúsenosť? Asi fotograf Jan Husar, s ktorým sme urobili dokopy už asi 4 alebo 5 rozhovorov. Vojnový dokumentarista, oceňovaný fotograf, ktorý nám stále priniesie tak silné témy, že sa z nich niekedy spametávame niekoľko dní. Čo sú síce niekedy ťažké momenty, ale na druhej strane je to skvelý chlapík a baví nás to. Baví nás to počúvať neustále. Pre mňa to bol Martin Veselovský, ktorého možno na Slovensku veľa ľudí nepozná, lebo je česká mediálna hviezda, je to český novinár, zakladateľ DVTV, Drtinová Veselovský TV. A pre mňa je to vzor v tom, ako robiť žurnalistiku naozaj kvalitne, hĺbky a tak, ako sa pre mňa má. A ja som veľmi často sledoval DVTV, sa mi, veľmi sa mi páčil štýl, akým vedie rozhovory a diskusie. A keď som s ním mohol sedieť face to face a rozprávať sa, tak to bolo niečo, kde... Bolo veľmi zložité udržať profesionálny prístup a je to, musím povedať, že jediná, myslím si, že jediná z tých asi 30 rozhovorov situácia, kedy sme si urobili spoločnú fotku, lebo, lebo som povedal, že s nimi ju proste chcem. Vtedy sme si fakt povedali, že nehnevajte sa, možno to bude trochu neprofesionálne, ideme za denní gen, ale chceme si s vami urobiť fotku, lebo ste jednoducho rešpektovaná osobnosť a veľmi si vás vážime proste. Ale to nič nemení na tom, že ten rozhovor bol tiež konfrontačný a že sme sa snažili urobiť a, a, tú tému tak, aby naozaj čitateľ pocítil, že sme sa snažili byť objektívni. Ako ste začínali? Bolo to na vysokej škole na FMK. E, jeden náš pedagóg m, si vymyslel jeden veľmi dobrý projekt. E, podarilo sa mu nejakým spôsobom dostať e, partiu asi desiatich ľudí na filmový festival do Karlových varov ako akreditovaných novinárov a donútil ich... E, pracovať tam pre nejaké médiá. Museli ste ako študent si nájsť nejaké médium, ktoré ste oslovili a pracovať pre priamo na tom festivale celých 10 dní, čo aj pre renomované české a slovenské médiá je veľmi drahá záležitosť, pretože si musíte zaplatiť cestu, ubytovanie v tých varoch. Veľmi málo aj médií zo Slovenska si vie dovoliť takýto dlhý čas na tom festivale a my sme tam boli 10 dní. Preplatila nám to fakulta a, a našli sme si nášho externého zamestnávateľa, denník N. A po, alebo teda ani to nebolo, takže sme si ho našli. My sme mu ponúkli skôr hotový rozhovor, vtedy to bolo s Čongorom Kašajom a oni, proste, uh, oni to proste vzali. Ze vším všudy, tak ako to bolo. Vidali uh, vydali nám to, bolo to v printe a odvtedy um, sme si povedali, že prečo, len, prečo skúšať robiť rozhovory len v školských médiách, keď to môže ísť aj v tých celoštátnych. A myslím, že ďalší bol vtedy práve ten Martin Veselovský, koho sme ponúkli do denníka aj ako druhého. Po, potom sme sa aj osobne stretli s niektorými ľuďmi z redakcie a dohodli sme sa na tom, že nejako nezávesne začneme možno robiť viac obsahu. Na základe našich uh, voľnočasových aktivít a tak ďalej, motivácií, že to chceme robiť, uh, sme postupne začali prispievať viac menej na pravidelnej báze. Čo zaujalo veľké slovenské médiá na vašich rozhovoroch? My sme v prvom rade nemali vôbec čo stratiť. Nikto nás nepoznal, nemali sme čo stratiť. A to je to, čo sa snažíme ako keby vnútiť aj študentom, s ktorými pracujeme v online žurnalistike, že sa nebojte, nebojte sa osloviť aj známejších hostí, nebojte sa osloviť ľudí, pred ktorými máte možno väčší rešpekt. A tak sme my pristupovali jednak k respondentom a jednak k samotnej redakcii. Uh, oni to potom vzali a tá reakcia bola pre nás, myslím, že veľmi, veľmi pozitívna, potom sme sa, ako som už spomínal skôr, uh, stretli osobne a výsledok bol taký, že nám povedali, pozrite chlapci, možno by sme to nezobrali, lebo je to väčšinou také študentské, ako keby, ale tu sme videli, že ste si naozaj na tom dali, že záležať, a že to už vôbec nemá atribúty nejakého študentského obsahu, že je to už reálne publikovateľná vec do printu. Čo nám tak trochu zdvihlo sebavedomie, že asi to vieme robiť a že na to musíme pracovať. A vtedy sme si povedali, že ideme do toho, ideme skúšať uh, tie ďalšie linky za kým ís. a je pravda, ešte to dopoviem, že veľa respondentov nám nevyšlo. Hej, skúšali sme naozaj rôznych vysoko postavených politikov a tie rozhovory nevyšli. Aj ľudia v redakcii nám povedali, že radšej to možno nechajte na nás, na nás interných, lebo často je, o, často je, to o nejakých ťažkých veciach, ťažkých spoločenských témach, ťažkých politických veciach, ktoré dnes riešime aj pred voľbami. A tam je to naozaj veľmi ťažké ukočikovať tak, aby z toho nebol problém. Lebo rozhovor printovom celoštátnom médiu je niekedy problém, ak sa nespravi dobre. Um, možno to ani nie je tak o, o tom, že by sme ho nezvládli. Je to skôr o tom, že nesedíme v redakcii a nevieme... Mm -hmm reagovať na tie aktuálne udalosti tak rýchlo ako napríklad redakcie. Čiže ak sa dnes napríklad niečo stane na politickej scéne a chceli by sme urobiť rozhovor, tak to treba urobiť dnes. Treba to dať ráno redakcii vedieť, ale my tým, že nesedíme v tej redakcii, všetko trvá istý čas. Takže si vyberáme témy, ktoré, sú, ktoré ako keby nie, nie sú viazané na nejaké isté časové obdobie. Môže to byť nejaká premiéra filmu, to je v poriadku, lebo vieme, kedy vyjde, ale nie, je to, nie sú to aktuálne udalosti. Nebali ste sa kontroverznejších tém? My sa asi zhodneme obaja, hlavne na tom, my sa proste často nezhodneme, ale na tomto sa zhodneme, že sme veľmi zvedaví. Či už ide o ťažké témy, ľahké témy, humorné témy, vojnové témy, politické témy, témy, ja neviem, LGBTI, hocičo. čo, uh, sme zvedaví. Chceme to skúmať, chceme sa pýtať, chceme vedieť odpovede kompetentných ľudí, proste, pretože často počúvame... A diskusie iba niekde v krčme, alebo niekde na ulici, ktoré možno nemusia mať takú hodnotu. Ale mňa naozaj zaujíma často, čo si o tom myslia kompetentní ľudia. A to určite zaujíma aj Bráňa. Ja mám niekedy možno až takú nezdravú vlastnosť, že sa veľa pýtam a niekedy som až otravný. Lebo ja naozaj som človek, ktorý je hrozne zvedavý, rád sa ľudí, viac sa rád, radšej sa pýtam ako odpovedám. A niekedy to môže byť až otravné, ale našiel som si teda nejaké profesné uplatnenie v tom, že robím rozhovory. To je pravda, my sme často počas... lebo my sme bývali spolužiaci vlastne, teraz sme spolužiaci zase na doktoránskom štúdiu, ale už ako spolužiaci sme počas prednášky nejako nezávisle od seba a sa veľa pýtali a veľa diskutovali, chceli stále viesť nejakú diskusiu s pedagógmi, pretože pre mňa je to najlepšia hodina vtedy. Keď pedagóg niečo povie a povedzme, že je to kompetentný človek napríklad v úmeni alebo v médiách a opýta sa niečo študentov, že čo si o to myslíte, to je pre mňa tá najlepšia vec, že sa môžem vyjadriť a že sa môžem dopytovať a že môžem získať informácie, ktoré by som inak možno nezískal. A takisto to brala si je braňo a vtedy sme vedeli, že asi sme podobné povahy, že asi sa chceme pýtať a sme zvedaví, tak poďme skúsiť. do nového roka 2020 vkročíme tou správnou kultúrnou nohou. 1. januára o 15. hodine bude v kostole svätého Jakuba každoročný novoročný koncert. Svojím vystúpením Trnaučanov poteší vokálno inštrumentálny súbor Ad Libitum. Trojkráľový koncert bude aj 7. januára o 18. hodine v divadle Jána Palárika. Vystúpi Art Music Orchestra z Červeníka a hudobným hostom bude folklórna skupina Hajíček z Chrenovca Brusna. 30. januára o 18. hodine môžete v Galerii Jána Koniarka vidieť vernisáž popredných slovenských a regionálnych umelcov Michala Černušáka a Mareka Kvetána s názvom Čierny kvet. Diela si môžete pozrieť do marca. Najkontroverznejšia téma bola asi asi Tibor Eliot, dorostá za jeho vystúpenie na konferencii v Smoleniciach u nás na Fakulte masmediálnej komunikácie a vtedy sme išli do veľkého rizika, lebo tým nechcem nejako kritizovať fakultu, nikto nemá rád, keď, keď z vlastného hniezda kritizujete svojich. A my sme, vtedy, my sme sa vtedy k tomu postavili pomerne kriticky, urobili sme rozhovor s bývalou premiérkou Ivetou Radičovou v tej Uh, novou dekankou Paneurópskej vysokej školy, lebo sme ju považovali za človeka, ktorý je kompetentný k tomu niečo povedať. Sice nám bolo vyčítané, že je to vlastne konkurencia a potápame našu fakultu a našu univerzitu, ale um, osobne si myslím, že z toho vznikol dobrý rozhovor, uh, ponúkal istý pohľad na vec. A nakoniec sme si to aj na fakulte veľmi e, konštruktívnym spôsobom aj s vtedajšou pani dekankou počas dvojhodinového rozhovoru vydiskutovali a rozišli sme sa vo veľmi normálnej priateľskej atmosfére a myslím, že, e, že ani jeden z nás by to dnes neurobil inak a sme radi, že sa to stalo. Mm -hmm. Za mňa ešte jeden dosť kontroverzný rozhovor bol rozhovor s ultramaratóncom, ktorý beháva aj 100 km a robí akýsi trial, trial beh alebo trial run, takto nejak sa to volá. A on je frutarian a k tomu má ešte zvláštne formy diety, ktoré sú dosť kontroverzné. A keď sme to dali von, tak tá diskusia pod tým príspevkom na Facebooku bola neuveriteľná. Dostávali sme naozaj mnohé hejty o tom, že dávame priestor nejakým chorým ľuďom alebo ľuďom, ktorí vyzývajú k tomu, aby sme žili nejaký nezdravý spôsob života. Ale to nič nemení na tom, že Patrik k najlepším na Slovensku, možno k najlepším v Európe. Je to jednak veľmi zaujímavý človek a my sme naozaj išli do toho rozhoru konfrontačne. Tým pádom ten, kto otvoril naozaj rozhovor, lebo naše články sú vždy zamknuté. Ale kto ho naozaj odomkol a prečítal, tak vie, že sme išli konfrontačne a že to nebola reklama. Ale naozaj sme išli do jadra problému a skúmali celú tú problematiku a či to je dobré alebo zlé. Ako veľmi cenzúrujú vaše články? Práve naopak, ja si skôr myslím, že my máme toľko slobody a toľko priestoru na témy respondentov a články všeobecne. Že o žiadnej cenzúre asi nemôžeme hovoriť. Nikdy sa nám nestalo, že by nám niek niekedy odmietli rozhovor uverejný. To sa nám nestalo nikdy. Stalo sa nám, že nám jeden respondent neautorizoval rozhovor. To bolo ešte do študentského média. Ale naozaj som sa nikdy v živote nestretol s tým, že by mi niekto povedal, že toto tam, toto nie je vhodné, toto vyhoď, toto je citlivé. Nikdy tak, ako sme ten rozhovor vždy urobili, tak vyšiel a tak bol uverejnený. Kto bol najťažší respondent? Pre mňa osobne asi najťažší rozhovor v tomto svetle, ako si povedala, bol rozhovor s Ivetou Radičovou. Ona je veľmi zdatný rečník, veľmi skúsený politik a síce je žena, ale je naozaj veľmi tvrdá v tom, čo hovorí a v tom, čo si myslí a v tom, čo vám chce vysvetliť. Ja mám pocit, že naozaj v určitej fáze sme viedli nie diskusiu, ale takú hádku až. Ale napokon to celkom dobre dopadlo. Poďakovali sme si za rozhovor a, a rozišli sme sa v celkom dobrom svetle. Ale toto bol naozaj veľmi ťažký rozhovor. V tomto súhlasím, myslím, že Iveta Radičová je jediný človek, kedy si spomínam, že no, to bolo chvíľočku také, že, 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 že som mal pocit, že neúplne očakávala od toho, myslela si, že sme, že sme študenti a že máme napríklad 3-4 otázky, na ktoré ona dá takú veľmi jednoduchú odpoveď, dopije kávu a odíde. A keď pochopila, že to je rozhovor na 15 otázok a že sa pýtame do hĺbky a že sa pýtame veci, na ktoré ako keby nebola pripravená, tak až potom sa ako keby otvorila bola ochotná ísť do hĺbky. A tých prvých asi 10-15 minút bola pomerne rezervovaná. S kým by ste chceli spraviť rozhovor? My nezvykneme byť fanúšikovia respondentov, s ktorými chceme robiť rozhovor. To málo kedy a nie je to hlavne zdravé. Ale viem, že sme sa dlho, dlho snažili ešte s tedajším prezidentom Kiskom robiť rozhovor, ale ten proces prípravy na rozhovor je a celkovo akejsi rezervácie na ten rozhovor je, je dosť náročný. Takže to sa nám nepodarilo, možno do budúcna toto. Um, ja som chcel kazmu. Ak hovorí, že nie sme nejakí e, fanúšikovia, tak OK, tak ja mám kazmu. A akože ja kazmu veľmi cením za to, aký, e, a, aký mediálny hype okolo seba v Česku vytvoril a so svojou One man show a celkovo s tým, čo Robí a mňa by veľmi zaujímalo e, pozrieť sa do hĺbky jeho show a porozprávať sa s ním, hoci tiež to môže byť veľmi zložitý rozhovor, lebo má nejakú takú svoju masku, ktorú dosť, dosť e, kedy odkladá a ťažko sa cez ňu dá dostať, ale on by bol asi človek, s ktorým by som sa rád porozprával. A chceli sme aj Leoša Mareša? Mm -hmm. Chceli sme aj Leoša Mareša, ale... Ale problém pri rozhovoroch je ten, že musíte mať nejaký aktualizačný moment, teda nevyberať si ľudí len podľa toho, že mám ho rád, chcem s ním robiť rozhovor, ale musí to mať nejakú hĺbšiu myšlienku. Robím s ním rozhovor, pretože, neviem, má nový album, nové turné, nový film, čokoľvek takéto. Dokážete sa touto činnosťou uživiť? Nie, absolútne nie. Tu sa o peniazoch vôbec nedá rozprávať. Na to, aby ste robili full-time novinárčinu, musíte sedieť 8-10 hodín v redakcii a vyprodukovať množstvo článkov denne. Žiaden rozhovor raz za mesiac alebo raz za dva týždne ani, ani jeden denne vám nezarobí na dom, ani na auto, ani na hypotéku. To v žiadnom prípade. Takže toto, čo my robíme, je... Je hobby v podstate. Je hobby. Nie je to zárobko rozhodne to nie je zárobková činnosť. A ak by sme chceli robiť naozaj futénov novinárčinu, museli by sme sedieť v redakcii, denne si hľadať témy, ktoré budeme spracovávať. A to sú veci, ktoré mňa osobne nenaplňajú. Ja Rád robím veci spontánne a veci, ktoré chcem robiť. A ak by som mal denne tvoriť nejakú kreatívu v tom, že musím písať množstvo článkov. To nie je vec, ktorú by som ja si dokázal predstaviť v mojom povolaní. Ja mám zase k tej žurnalistike o čo si bližšie a vedel by som si to predstaviť možno v budúcnosti aj ako nejaký full-time job, ale na teraz som doktorant, som spokojný a v budúcnosti možno áno, nevylučujem to. Aká bola pre vás najikonickejšia veta počas rozhovoru? Spomínam si na tú vetu Václava Moravca, keď nám, keď nám v rozhovore povedal, to bolo v Českej televízii pred dvoma rokmi v Prahe a rozprávali sme sa o vtedajšej situácii v Českej televízii aj o politickej situácii v Česku a e, vtedy sa Českom e, hrozne burcovala tá taká protiimigrantská nálada, že nepustíme do Česka žiadnych imigrantov a nech idú proste inám, Európa je pre Európanov a on povedal, že Pane Bože, veď v Česku vládnu Slovák čo je Andrej Babiš, je premiér, a Tomio Okamura polojaponec. Že je to blázninec, na čo sa Český národ hrá, veď a proti akým imigrantom sa tu bojuje, keď nám vládnu Slovak a polojaponec. A to sme vtedy dali aj do titulku a ten rozhovor a bol veľmi úspešný a boli sme nominovaní vtedy aj na novinárskú cenu. Možno bude ďalší článok, ktorý si na internete prečítate práve od Pavla a Braňa. Práve v tomto období, kedy bojujeme v našom štáte za spravodlivosť, je práca týchto dvoch mladých ľudí prínosom, pretože sa neboja hovoriť pravdu. Čo hovoríte? No, várký, super, pohodne. nič. <laughs>